Hraje proti trom. Pekný únik z krídla, ešte krajší gól. 3-1 pre domácich po úniku Daniela Guriču. Tak, musíme vyzdvihnúť naozaj toto striedanie. Krídelníka tretej lajny kráľov. Teraz naozaj ako kráľ sa mohol cítiť, keď tak doslova prešiel tým útočným pásmom a krásne to zavesil. Naozaj, ako som hovoril, veľmi rýchly, energický útočník. Obišiel si obrancu, dokázal sa dostať pre tú bránu a ukončil gólom do ľavého rohu. To Denis asi tiež nečakal. Môžeme spomenúť u strelca tretieho gólu domácich, že ešte donedávna hrával takisto za juniorku. A v juniorke Hoba Bratislava, minulé sezóne 35 zápasov a krásnych 25 kanadských gólov, 14 gólov a 11 asistencií a teraz ukazuje, že aj na pôde Európskej univerzitnej hokejovej ligy bude streľať asi aj takéto pekné.